utekám dole, lebo nestíhám. Nestíhám, ale nevadí, protože máme před sebou super vlog, si myslím. Když jsem dávala ten jeden vlog nedávno, kde jsem ukazovala, ako jsem išla na ten krůžok v Kalifornii, kde se vlastně učíte prerábať tie staré nábytky, tak mne ste sa veľa z vás ozvali, že chcete sa naučiť, ako také nábytky prerábať. A že by som vás to mala učiť, že by to bolo úspešné a tak ďalej. Lenže namiesto toho, aby ja som vás to učila, pretože ja nemám absolútne žiadnu skúsenosť, tak som sa dala dokopy s jednou šikovnou Slovenkou, ktorá sa volá Zuzka. Ja ju sledujem už dlhšie, pretože ona práve že sa špecializuje v prerábaní týchto nábytkov, ale nielen starožitných, ale aj moderných. Takže som si myslela, že to bude zaujímavý vlog nielen pre tých, čo máte radi ako ja takýto klasický nábytok, ale aj pre tých, čo máte moderný a trebárs si chcete niečo prerobiť. Zuzka prijala moju spoluprácu. Vlastne ja som ju oslovila, že či by nechcela ísť so mnou do toho a natočiť proste vlog spolu. Ona mi môže ukázať, ako to robiť. Ona je tá odborníčka, čo vám to vysvetlí a ja sa budem priúčať a pomáhať. A dneska tu máme ešte aj Maťku. Maťku už poznáte z vlogu, ako sme išli do Nitry na výstavisko. Tá mi pomáha zase zalievať záhradu, lebo ja nestíham za 2 dní, odchádzam naspäť do LA. Ale Zuzka je, že vraj už tu, tak ju ideme stretnúť. Ja som ju ešte nestretla, to bude prvýkrát, takže poďme ju stretnúť. Neviem nájsť ten môj kľúč. No ten od tej brány. Není tu niekde? Bože. To je tak, keď sa ponáhlam, potom neviem, kde veci dám. Počkaj, ja idem otvoriť tu na tú bočnú bránku teda. Ahoj, ahoj, Zuzana, môžem ti káť? Áno, jasne. Katarína, ahoj. A manžel? Dobrý deň. Ako sa voláte? Denis. Denis? Áno. Katarína, teší ma. Takže tu je to zrkadlo. Tu je ten rám. Tu je to zrkadlo originál staré, čo som dala prerobiť. A tu je to nové, čo mi dneska donesli zo sklenárstva. Ale som povedala, že to v podstate dáme, až keď sa to drevo spracuje, aby sme zbytočne okolo toho nemuseli šaškovať. A tam do takýchto okrúhlych častí sa aj ťažko dáva páska. Áno. Vždy je lepšie, keď sa dá vybrať to zrkadlo alebo nejaká sklenená výplň, vybrať to a potom sa to tam osadí naspäť. Ako potom to čistiť a náhodou by sa poškodilo pri tom čistení to sklo. Je to lepšie zbaviť sa toho, čo sa nejde malovať a potom už to tam len nahotové dať naspäť. Super, takže toto necháme bokom. Tu ti ukážem je vlastne zbytok tej komody. Áno, a takto sa to tam. Áno. A tak to bude. Podľa mňa to bude super. A ak chceš, tak ti ukážem aj, kde to pôjde. Nech máš takú troška myšlienku, ako to bude vyzerať, lebo to určite pomôže, že? A môžeme potom pozrieť sa, čo si doniesla. Môže byť? Jasné, poďme na to. Dobre, tak poďme hore. Tu sa iná človek aj ľahko stratí, že? Maťka sa smeje, pretože tá sa dneska už za dvakrát stratila, že? Ja som rýchlo pobrala, čo som našla v dielni. Jasné, jasné, veď. Máš veľmi dobrý sortiment, pretože... Áno, ja sa... Toto je z Ameriky firma však, to je všetko. Áno, áno. Ja mám v podstate väčšinou americké firmy v ponuke a snažím sa mať to najkvalitnejšie, čo sa dá dostať. Takže... Môžeme to možno tu nasvoľdať. Veď som práve, že som aj vravila, že ty máš vlastne všetko to, čo my sme mali... V tom krúžku. Akurát ja si netrúfam toto vôbec robiť, pretože ja som tam akurát sa učila nejaké tie techniky a to chce prax, že? A ja nechcem si pokaziť tú komodu mojim skúšaním. Ale nie, ono to iba vyzerá, že je to také ťažké. Možno na začiatok je najlepšie vyzistiť si také nejaké typy triky, na čo si dať pozor, na čo klásť dôraz a ono... Už to samotné malovanie je úplne ľahké. Proste len nanesieš farbu. Väčšinou tie firmy robia tie produkty veľmi user-friendly, čiže zvládneš to sama doma, ani video si nemusíš k tomu pustiť. Fakt? Áno, áno, ale tam už vieš naraziť na také problémy, ktoré ti nikto nepovie, že prídeš na to sama. Hej, ako my máme teraz komodu, ktorá je morená, keby sme na ňu dali rovno tú bielú farbu, ktorú chceme, tak sa stane, že nám zožltne alebo zoranžovie. To je vlastne ten pigment, ktorý púšťa do tej farby. Takže vtedy je dobré si pozrieť to, na čo si treba dať pozor a už tá príprava je taká najzložitejšia. Aj mne to samotné lezie najviac na nervy, preto mám na to vynikajúcu pomocničku v dielni.
A už potom to samotné malovanie, to je taká tá čerešnička na torte. To už tá kreativita však. Presne tak. Najprv to treba dať dokopy, pripraviť to, zniesť to a potom už sa ide na tú zábavnú časť. A ty aj robíš nejaké kurzy, nie náhodou, som videla? Robím workshopy, áno, väčšinou robím workshopy jeden na jedného. Aha. A pripravujeme aj nejaké skupinové, ale také skôr v takom duchu party workshopu, že si chceme urobiť veľkú grilovačku a počas toho si urobiť ako keby workshop, do toho vtesnať, ale to, kým my zorganizujeme, to ešte potrvá. Ale väčšinou sú to workshopy jeden na jedného, že vlastne venujem sa iba tomu klientovi, prejdeme si úplne všetko. Ja totiž to nemám rada rozdeľovanie tých workshopov na začiatočníkov a pokročilých a taká technika, na 10 krát sa prísť naučiť, v podstate urobiť si jednu veľkú komodu. Rovno to vybavíme za jeden deň, síce to dlho trvá, ale naučíme sa toho strašne veľa, takže super. Je to také iné. Nie každý to vydrží celý deň so mnou, ale je to super na konci vždy. No neviem. Vždy sa s tými ľuďmi obývam na konci. Hej. To je na tom to najlepšie, že vždy prídem domov a už to počítam, že aj táto klientka ma objala. Je to také super, že si na konci už aj tykáme potom a už si potom píšeme, aj sa na kávu zastavia koľkokrát, že veľmi milé to je. Tak to je dobre. Takže na to nás sú presne tie vzory, čo aj ja mám v LA niektoré. Pretože o nich majú nenormálne veľa. To sa ani nezdá, koľko odtieňov bielej ináč máme. Aha, toto sú vzorky bielej. Áno. Aha. Vyniesla som skôr takú bielu. No a ešte ten, toto je ten vzor, o ktorom sme sa bavili. Podľa mňa ten je úplne že najlepší na to. Ešte možno ten tomu tak trošku konkuruje. Mhm. Vieš? No a mám tu aj zlatú farbu. Z tej zlatej tam je viacero možností, ako si nadekorovať na zlato ten nábytok. Buď môžeme použiť zlatú farbu, alebo rôzne zlaté dekoračné vosky, s ktorými sa veľmi dobre robí. Rôzne tie patiny, taký iba pošpiniť. To sú tie také pasty, nie? Áno, áno, pasty. Alebo potom môžeme ísť rovno na to najvznešenejšie a to je pozlacovanie metalickými plátkami. Hej. Mm-hmm. To, ja to mám najradšej, lebo je to také najluxusnejšie. Hej, tá zlata sa tak leskne potom aj pekne. Takže priniesla som vám aj zlaté plátky. Fíha, som rada, že má tie zlaté plátky, lebo ja som si ich chcela vtedy kúpiť v tom workshope. Akurát oni ich mali vypredané v tom obchode, takže ja som podala, že si ich objednám cez internet, jedno s druhým, ale proste už som potom išla na Slovensko a už som to neobjednala. Takže to sú tie plátky, pretože oni sú fakt najkrajšie zlato, asi aké môžete dať na nábytok. A toto je vlastne tá pasta, že? Tá tuba, áno, to sme presne používali aj my, no. Ja ju tu aj otvorím, aby sme videli, aká to je farba. Všetky tie produkty sú bezpečné, nedávam si žiadne rukavice. Nie je to žiadna veda, netreba sa ničoho báť. A ja vždy hovorím aj pri tom malovaní nábytku, keď to nevíde, tak sa to proste premaluje. Áno, to je ako make-up na tvári. Presne tak. No a biela, no ktorú bielu ideme vybrať? Asi túto. No, ja som priniesla dva typy farieb. Aha, toto už miešam. Jedny sú kriedové farby. Pri tých kriedových farbách ich výhodou je to, že dá sa s nimi lepšie ako keby pohrať. Dajú sa s nimi robiť rôzne efekty na nábytku, rôzne ombre techniky, falošný mramor. To je to také ako francúzsky country, áno, taký neperfektný však. Alebo prebrusované, presne tak, také tie šabišik. Šabišik, áno, to je to ono. Takže to je pri kriedových farbách veľká výhoda, že sú veľmi ľahko brúsiteľné a v podstate dá sa s nimi pekne hrať, ale je to aj ich nevýhoda. Pretože bez toho, aby sme ich zafixovali, sú aj ľahko poškoditeľné potom tie farby. Takže vždy pri kriedových farbách je nutná fixácia na konci. Aha. Či už lakom, alebo nejakým voskom na to určeným. Pre takých tých lenivejších sú minerálne farby tou správnou cestou. Ja sa priznám, že ja mám najradšej minerálne farby, lebo robím veľmi veľa takého hladkého nábytku, čistého. Občas si síce strúhnem také nejakú divočinu, ale väčšinou idem tak do hladka. A práve na to sú ideálne tieto minerálne farby.
zanechávajú veľmi hladký finish, veľmi rýchlo schnú, ľahko sa natierajú. Naozaj, že je to aj pre úplného amatéra, ktorý nikdy v živote nedržal štetec v ruke. Takže priniesla som oba typy, uvidíme, ktorý odtieň sa nám bude páčiť viac. Obidve sú americké značky, Dixie Belle a Wise All Paint. A toto je teraz taká moja najobľúbenejšia značka. Je to rad farieb One Hour Enamel. A sú to farby, ktoré sú primárne využívané na nátery kuchynských liniek. A to preto, lebo extrémne rýchlo tvrdnú a sú brutálne odolné. Takže keď už niečo natieram také, že viem, že to dostane zabrať, tak idem rovno do tejto farby, lebo je nezničiteľná. Ja mám dokonca aj na dlážke v kúpeľni. Fakt? A v pohode ju vysávam, nedávala som na ňu žiaden lak, lebo tie minerálne farby už lak obsahujú, takže vlastne o krok menej potrebujem. Takže oni sú potom na povrchu aj troška také lesklejšie, než a tie matné? Tieto majú matné. Taký jemný odlesk, áno, majú taký jemný odlesk, taký saténový finish, áno, taký áno. Pekný. Pre mňa je to želaný efekt, ale zase sú potom klienti, ktorí chcú ísť vyslovene do niečoho matného. A keď už by som chcela teda matnú kuchynskú linku, tak aj tak by som išla tou extra odolnou farbou a radšej by som na ňu dala matný lak. Aha. Takže radšej ten mat tam pridať tým lakom, ako ísť do áno. Takej krepkejšej farby. Potom je to také farby. Lacné. Není to potom troška také, akože lacno ten nábytok pôsobí, keď je taký moc matný. Ale akože... Pretože luxusné nábytky sú moderné, väčšinou troška je do to takého... Aj, ale zase áno, ten luxusný nábytok je skôr do takého toho saténu. Bude to vysoký lesk, ktorý zase sa ťažko udržiava. To si povedzme pravdu, že v kuchyni mať vysoký lesk, no to je pri tých rôznych výparoch. Ťažko sa to čistí a veľmi často sa to musí čistiť. Ja mám napríklad moju kuchynskú linku malovanú dvakrát dokonca, lebo mňa to hneď omrzí. Teraz sa chystám na tretíkrát. Ale no, ešte, že to ona robí a nemusíš ty však. Presne, ale tak, ja to robím, kým je v práci. No jasné. Ja to robím, kým je v práci. Počkaj, on je tá asistentka, čo si vravila, že máš, nie? Však? Nie, to by sme neprežili spolu ešte aj v robote, pane Bože. Morálna podpora. Dobre, to je hlavné, to je dôležité. No, on je ten, ktorý povie na konci, že dobre si to spravila. Dobre. Dobrý manžel, budúci. Alebo ten, čo mi na začiatku povie, nechám to na teba. Taký si najlepší. Aha. Ktorí to nechajú na mňa a nekecajú do toho a iba prídu a potom na konci pochvália. Výborne. Takže, a keď nechcú pochváliť, tak nech ani nechodia. Tak, metal leaves, akrylik. To je to lepidlo? To je lepidlo, aha. Áno. Tie metalické plátky, je to síce prácnejšie, ako dať na ten nábytok iba samotnú farbu, ale zase stojí to za to. Je to krásne. K metalickým plátkom potrebujeme špeciálne lepidlo. Metalické plátky musíme aj zalakovať, lebo oni obsahujú kov, takže by nám to mohlo zazelenať časom. Mm-hmm. Čiže je s tým síce viac práce, je z toho neporiadok častokrát, keď sa oprašuje to prebytočné zlato, ale aj tak to stojí za to, podľa mňa. Takže... Dobre, takže budeme dávať asi tie plátky. Ja si myslím, že plátky. Dobre, takže na zlate sme sa dohodli, zlaté plátky. Aha. Teraz tú bielu poďme vybrať. No, to poďme je asi vybrať dôležité. Bielu. Ktoré sú tie... Toto sú tie najodolnejšie. To sú tie pre tých lenivých, hej? Áno, to sú tie pre tých lenivých. Dobre. Alebo pre tých, ktorí... Ja vždy hovorím pri tejto farbe, že toto je farba, okolo ktorej netreba chodiť po špičkách. Mm-hmm. Pretože väčšinou tieto DIY farby majú dlhší proces tvrdnutia. Lebo je rozdiel medzi schnutím a tvrdnutím. To schnutie, to je tam väčšinou taká hodinka, keď to zaokrúhlim, že veľmi, veľmi. A tvrdnutie nastáva väčšinou až počas nejakých 21 dní. To je vlastne, kedy tú plnú tvrdosť dosiahne tá farba. Aha. A toto sú farby, ktoré tvrdnú do 4 hodín. Takže aha. Je to neporovnateľné. Preto sú ideálne na kuchyne, na vchodové dvere, na okná. Vyslovene, že na projekty, ktoré sa okamžite potrebujú dostať naspäť do používania. Možno túto? Čo ty na to? No ja by som dala určite takú nejakú off-white. Že nešla by som do úplne takej najčistejšej. Lebo toto je dosť... Ja mám vlastne steny, čo sú také ako slonová kosť. Uh-huh. Keď si všimneš, hore je to isté, takže toto je dosť blízko. Áno. K tomu. A tá stolička, to kreslo, čo som ti ukazovala, je skôr takéto asi nejaké. Že buď to, alebo to nie. Áno. Alebo toto ešte.
To mi připadá, že má tu šedu v tom moc. Mm-hmm. Aj táto má tu šedu, že jednu z týchto dvoch. A myslím si, že toto. Víš, že stále mi oči jdu po tejto. Hej, to je úplně najčistejšia biela. Áno. No a pozrime sa, ako by to vyzeralo s tým transferom. Mňa stále ťahá k tomuto. Aj mne sa páči ten transfer, ale není on viac taký fialový než ružový? No, má on v sebe dosť veľa fialovej, ale rozbalíme ho a uvidíme. Že akože ešte tento je dosť pekný, podľa mňa. Aj tento by sa tam veľmi hodil. Tie transfery sa dajú pekne nastrihať. Ten vzor, áno, a dajú sa kombinovať, dávať jeden cez druhý. Takže ja častokrát používam aj 2-3 typy transferu. Áno, a to sa potom štrihá, že? To sme sa učili, áno. To viem. Ale vieš čo... Ono asi je dobré také, lebo vlastne tá rúžová je taká špinavo-rúžová. Áno, ale ono zase aj na tie transfery sa dá kresliť, takže ono je to vlastne papier, ktorý my aj tak zalakujeme na konci, aby sa to nezničilo, aby si mohla ten nádhľad... Takže môžeš aj do toho domalovať. Áno, môžeme tam domalovať, môžeme tam pridať kľudne zlatú. No, a tú fotku, čo som ti poslala tej tvojej komody, tej modrej, tam máš aj nejakú zlatú však. Tam je aj zlatá. Tam nie je zlatá, tam je šampaň. No, mne sa to páčilo. Že by sme to ešte doplnili o nejaké, zlatou, o nejaké pečiatky. Mm-hmm. Lebo to bolo robené pečiatkami. Aha. Takže, kľudne. Takže. No a teraz, ja mám... Aký máš program? Chodíš ty do práce, alebo... Ja som teraz do dovolenky, že mám chaos strašný. Lebo takže... ja odchádzam vo štvrtok. Aha. A vraciam sa v októbri. Mm-hmm. Daj to na ňu! Teraz sa mi tak otvoril kalendár môj, čo mám zavesený v dielni. Pretože my chceme v Amerike všetko hneď a teraz. Áno. Ale nie... Ja som si to chcela naplánovať troška viac vopred, ale ja som tu mala v kuse ľudí, ja som tu mala party pre mami. Mallory tu bola 2 týždne, čo pre mňa robí, a teraz som tu mala ešte z Prahy návštevu doslova do včera večera. Hej. Tak ja sa snažím vlastne prísť na to, čo je v rámci našich možností a schopností urobiť. Že v pohode komoda sa môže zobrať, môžeš ju pripraviť. Zmestila by sa nám do auta? Mhm, podľa mňa áno. Tak by sme ju zobrali rovno dnes. Dobre. V podstate zajtra je útorok, takže my ju zajtra vieme mať už, ja už možno dnes večer by som ju stihla naprajmovať s tým, že ty vo štvrtok odchádzaš. Štvrtok ráno, no. Ja mám iba stredu v podstate voľnú. Čiže v stredu by sme... A tak zase no, už aj v horších situáciách som bola. Hej. Takže, no... Keď zoberieme komodu dnes a ja ju dnes umiem a dám na ňu primer, tak to stíhame robiť v stredu. Yeah! Prepáč, ale proste to je... Ja tu nebývam, no. Tak jasné, to je... a ja to poznám, chodiť hore-dole, takže to je... A chodievala som doteraz takže raz do mesiaca, ale teraz, lebo mama skončila chemoterapiu, tak kvôli tomu som chodila rok a pol tak často. Ale teraz ju skončila, tak a ja potrebujem ísť do LA troška najdlhšie. Tam zasa sa biznisu venovať jedno s druhým. Tak som si vlastne dala let až potom na október. A chcela som strašne ešte túto komodu stihnúť, aby sme to urobili teraz. Aby som to video vlastne mohla publikovať. Ono je najskôr. Super, že sme vybrali aj túto farbu. Lebo tá nám v podstate o deň ako keby skráti tú prácu. Mm-hmm. Takže dobre, že si doniesla tie vzorky. Ne? Áno, áno. Ja som zobrala všetko svetlé, čo som videla v dielni, takže... Takže nebude to problém, akože... A ja potom prípadne môžem... Ty máš aj nejaké tie knoflíky na tie šuflíky? Prinesiem ti, áno, prinesiem ti. Alebo mi pošli len... Alebo vlastne ja môžeš doniesť. No, ale aj ti prinesiem. Mám aj ružičky. Hej? Mám aj biele ružičky. Ktoré super. My vieme tiež pozlatiť. Takže... Super. Dobre, takže ideme naložiť komodu. No, šperkovnica, komoda, čo to je? Toaletka. Toaletka, hej? No, ideme to naložiť. Uvidíte potom materiál, čo oni natočia doma, ako to pripravujú, a my sa uvidíme, dneska je vlastne pondelok večer a my sa uvidíme o 2 dní v stredu, kedy to tu vlastne budeme potom malovať,
A mali by sme to stihnúť, nie? Jasné, určite. Ja ti moc ďakujem. Budeme si držať palce. Hej, budeme si držať palce. A ja ti strašne ďakujem za to, že si si urobila ten čas na tú stredu, lebo ak by si si nie, ja to chápem a museli by sme to proste dotočiť, až keď prídem. Jasné. O 3 mesiace. Dobre, ideme to naložiť? Ideme. A uvidíme sa u nich doma. Tu nám prišiel pomôcť aj Maťkin manžel Peťo. No, dobre si zapamätajte, ako to vyzerá. Lebo už ju takú neuvidíte. Ešte sme toto zabudli. Ja by som to tu nechala. Prilepíme naspäť. Dobre. Buď prilepíme, alebo dáme druhú stranu. No takže komoda sa už nachádza u mňa v dielni. Začíname prípravu tým, že si nábytok rozoberieme, ako sa dá. Ja som vybrala šuflíky, komodu ako prvú povysávam, zbavím sa všetkých pavučín, prachu, no a následne sa pustíme do umývania. Ja na umývanie a odmasťovanie používam tento prípravok. Je ideálny práve na taký ten starší bazárový nábytok, ktorý neviete, kde sa predtým nachádzal. Možno mierne zapácha, možno bol u fajčiarov, ten nikotínový zápach v nábytku je veľmi nepríjemný a veľmi ťažko sa ho dá zbaviť, takmer vôbec. Čiže to čistenie pred malovaním je v podstate ten úplne najpotrebnejší, najdôležitejší krok. Zbavíte sa mastnoty, zbavíte sa prachu, nečistôt a tých najviac zapáchajúcich častí. Nábytok vždy umývajte zvnútra aj zvonku. To, že je pekný zvonku, je pekné, ale vy chcete mať nábytok kvalitne vyčistený aj zvnútra. Hlavne, keď si do neho chcete ukladať oblečenie, alebo detské veci, hračky, dokumenty, je to jedno. Ten nábytok treba poriadne vyčistiť kompletne celý. Nevynechajte žiadne zákutie. Nech je ako nový a plne funkčný. Komodu máme kompletne vyčistenú. Pri čistení som našla viacero poškodení, ktoré bolo treba opraviť. Ja väčšinou na malé poškodenia používam klasický tmel, ak si poškodenia nevyžadujú nejaké lepenie alebo nejaké dorábanie, dorezávanie nejakých častí. Tmelenie je v podstate najčastejšia oprava pri nábytku. Vytmelené časti máme hlavne na tejto strane. Tu je krásne vidieť dôvod, pre ktorý použijeme podkladovú bázu, ktorú som skôr spomínala. Ako vidíte, tmel nám tu zhnedol. To je odôvod viac na použitie podkladovej bázy, ktorá nám zabráni tomu, aby nám farba biela v tomto prípade zhnedla tak isto. Takže používam tento tmel od Dixibel. Vy môžete použiť akýkoľvek brúsiteľný tmel na drevo. Podstatné je, aby bol brúsiteľný, pretože my chceme mať tieto časti pekne hladké. Brúsim klasickým šmirglom, ja mám 120. Čím je na šmirgli vyššie číslo, tým je jemnejší. Ja používam takéto klasické húbky, ktorými si obalím, ktoré si obalím tým šmirglom a krúživým pohybom pekne vybrúsim tmel do hladka. Občas si to takto skontrolujem, prejdem prstom, či cítim ten prechod a brúsim. Nám ide pekne krásne dolu aj ten starý lak. A tu je krásne vidieť samotné to poškodenie, ktoré bolo tmelené. Teraz je pekne vyplnené tmelom a povrch je úplne hladučký. Nepotrebujete žiadne brúsky ani náradie. Je to tmely na drevo, sú veľmi ľahko brúsiteľné, to je ich obrovská výhoda. Takže krásne vyplnené všetky poškodenia. Tu už máme vybrúsený spodok, je pekne hladký, ešte toto si dobrúsim. Pri tmelení si dajte pozor na to, aby ste toho tmelu na to poškodenie dali trošku viac. Kľudne aj kopcom. Radšej si prebrúste ten tmel, ktorého je viac, ako keby ste ho tam dali málo.
Urobila by sa vám tam dierka znova a museli by ste dotmelovať a čakať na ten tmel, aby jednoducho tvrdol znova. Takže vždy radšej trošku viac a dobrú si dohladka, ako tmeliť na viackrát. Poškodenia máme vybrúsené, opravené, teraz si komodu znova povysávame, jemne vlhkou handrou umieme prebrúsené časti a môžeme ísť na podkladovú bázu. Ja používam tzv. Univerzálny primer od značky Wise All a v tomto prípade používame biely. A to hlavne preto, lebo samotnú komodu ideme malovať na bielo a máme veľmi tmavý podklad. Tým, že použijeme bielu podkladovú bázu, tak si nielen vyriešime problém veľmi silno moreného podkladu, ktorý by nám robil problém a žltla by nám po ňom farba, ale zároveň si aj podklad zosvetlíme a o to menej bielej farby potom budeme potrebovať pri samotnom tom konečnom malovaní. No, takže my už máme prvú vrstvu podkladovej bázy nanesenú a keďže som vám pred tým primerom ukazovala, že sa nám tu ukázali rôzne ďalšie nové malé poškodenia, tak po tejto prvej vrstve si ich znova vytmelíme. Zoberiem si malé množstvo tmelu, ja si ho takto jemne premiešam. Je to taká pasta hustá. Zoberiem si malé množstvo a teraz si tie miesta vytmelím. Nechávam tu toho tmelu viac, aby mohol poriadne schnúť. Takéto jemné škrabančeky. Takisto túto medzeru. No, všetko máme vytmelené. Podkladovú bázu spolu s tmelom necháme cez noc schnúť a zajtra sa k tomu vrátime. Tmel si znova prebrúsime, nanesieme druhú podkladovú bázu a potom sa vidíme u Katky. Takže komodku už máme tu. Sme nachystaní robiť. No a čo neviete, čo sa stalo, toto je vlastne, my sa teraz vidíme po 3 mesiacoch. Ja viem, že pre vás je to pár sekúnd, ale čo sa vlastne stalo, oni keď tu odišli, keď som tu bola naposledy, tak prišli domov a ty si v podstate, Zuzka, namorila, povedz nám. My sme nábytok umyli a po umytí sa zistilo, že je v ňom červotoč. Takže tam už sme to za jeden deň nestihali, ako sme plánovali pôvodne. Museli sme to zachraňovať, takže nám to trvalo teda o pár dní viac, ale našťastie sme to zvládli. Áno, takže v podstate ja som musela hneď letieť domov nejak za 2 dni alebo na druhý deň, či ako to bolo. Takže tým pádom my sme nestihli dorobiť tú komodu a teraz som druhýkrát na Slovensku po 3 mesiacoch. Takže uvidíte, koľký kus práce vlastne Zuzka urobila aj s Denisovou pomocou však. Ale drobnou. No a my sa vlastne teraz ideme pustiť do toho dokončenia tej komody a ja sa moc teším, ako to bude vyzerať. Ideme na to. No, takže my už tu máme nachystané všetko na ten náš prvý krok. No, prvým krokom bola podkladová báza a tá samotná príprava, ktorá by nebola vhodná, keby sme ju preskočili, lebo toto bol taký komplikovanejší kúsok, aj keď ono vlastne išlo to už potom ľahko, ale netreba to podceniť. Tá príprava je ten najdôležitejší krok. Potom už to malovanie a to dekorovanie je už takéto hrajkanie sa. My sa teraz už budeme hrajkať. Tá príprava je taká nepríjemná, lebo trvá aj 2 dní niekedy, tie rôzne podkladové bázy potrebujú pôsobiť niekedy cez noc, hej. Ani mne sa do toho nechce, ale potom ten výsledný efekt stojí za to. To je ako aj s make-upom, že proste robíte make-up, dôležité je, ako pripravíte tú pleť.
aký dáte krém, či nemáte napríklad nejaké akné, čo sa vám lúpe, lebo keď to máte, tak potom keď dáte ten make-up, čo je vlastne farba v tomto prípade, tak bude sa vám to odlepovať tie kúsky, že? Takže to isté vždycky pripraviť veci poriadne. Moc pekne, ďakujem, že si mi ušetrila kopec práce, ktorá by ma asi moc nebavila. Nás to bavilo, my sme si v dielni zapli hudbu, naplné pecky a už to išlo. A ako máš peknú aj zástierku, pozri sa. Áno, dali sme si, teraz ma presvedčila kolegynka, aby sme si dali vyrobiť naše zástierky. Už ma presvedča pomaly aj na šiltovky a na nejaký gír vlastný, ale... Nie, nám stačí zastieriť. Zuzka je veľmi úspešná, tá už má ľudí, čo pre ňu robia, veľmi sa jej darí, pretože niečo unikátne mať doma je vždycky podľa mňa vzácnejšie, než kupovať, čo masy kupujú a mať to isté, čo má každý trebárs. Takže poďme do tohto. Ideme na to, čiže v podstate my už máme všetko pripravené na to, aby sme si naniesli tú bielú farbu. To, že som zvolila bielu podkladovú bázu, bol záver. No jasne, budeme bielu. Keďže my sme mali tmavú, tú podkladovú farbu, respektíve tmavo-hnedá bola tá komoda pod tým, tak to prekrývanie také tmavej hnedej by bolo časovo náročné, aj materiálovo náročné. Mm-hmm. Takže my sme si to uľahčili tým, že nám tu podľa mňa bude stačiť jedna vrstva tej bielej farby. Lebo už teraz je tá komoda biela, my len chceme mať pekný rovnaký finish. Toto sme ťa chceli prekvapiť, bavili sme sa, že tam chceš nejakú peknú zelenú dovnútra. Takže ja som už aj na to zabudla. Pripravení dopredu. Aha. A tu si asi všimnete, že máme surové drevo na bokoch. Toto je častá vec, že sú vybrúsené tie šuflíky z boku. A častá vec je, že zákazníci sa ma pýtajú, prečo nemalujem nábytok aj z boku, no. Tieto šuflíky. A to preto, lebo nie každý nábytok sa dá dekorovať na šuflíkoch aj z boku. A nenatrela by si to na bielo tak či tak, aby to bolo rovnaké? Nenatrela a hneď ti poviem prečo. Pretože keď ten šuflík zavrieš, už tu nie je miesto na farby. Preto sa mi zlepuje ten hore. Presne. Ja som to urobila a sa mi tie šuflíky nedajú otvoriť poriadne. Keď máte nábytok, ktorý má šuflíky a má také tie klasické konzoly kovové, ako väčšinou býva IKEA a takýto ten modernejší nábytok, tak tam máte priestor, lebo vy vlastne posúvate tie šuflíky po tých konzolách práve. Ale keď máte drevo o drevo a je to takto natesno, tak keď si predstavíte, že dali by ste tam podkladovú bázu, farbu, a ešte, nedaj Bože, aj nejaký lak. Keď si to zoberieš, že to máš po oboch stranách, nezmestí sa to tam. Takže vždy si treba odsledovať, koľko miesta mám medzi tou kostrou toho nábytku a samotným šuflíkom. Či mám priestor na to, aby som tam pridávala vrstvy niečoho navyše. Takže asi tie priamo tie boky, starožitné veci sú také, že? Áno, väčšinou také tie... šúpacie nábytky, tie klasické drevo. A počúvaj, ale tieto ideme dať na zlato, nie? Áno. To sme si všetko pripravili, aby sa nám potom lepšie... Lebo oni sa nedajú očrobovať. Nedajú sa. Ale ešte sú veľmi pekné. A ja už ich teraz na zlato vidím, akože... Super. Že vyzerajú super. Dobre, poďme. Ja už chcem, aby to bolo. Dobre. Takže ja tu mám pre nás tieto vaničky. Každé budeme robiť asi na jednej strane. Mm-hmm. No. A my si to uľahčíme najviac, ako sa dá. Máme tu aj štetce, aj valčeky. Čiže všetky ploché časti tou bielou farbou natreme valčekom. To budeme mať jedným zrzom. Ja som ináč sama zvedala, koľko nám to bude trvať. Podľa mňa to budeme mať tak za 15 minút. Tak rýchlo. Áno. Na to by mali také naberačky ale robiť, že? Vieš čo, sú na to také rôzne lieviky, že si to nasadíš na tú plechovku a ide to ako cez lievik, ale neviem to tu zohnať nikde. Veľa ľudí si myslí, že toto je ako nejaké hobby, ale toto je veľký biznis, ktorý Zuzka má. Veľmi úspešný. Snažia sa ju aj kopírovať dokonca a chodia k nej všelijakí aj prominentní ľudia, keď chcú unikátny kus, pretože nemusíte si samozrejme celý dom teraz robiť zo starého nábytku a opravovať ho. Väčšinou, ak
oprav ma, ak sa mýlim, chcete mať len jeden kus niekde ako taký solitár, hej, proste niečo také unikátne niekde, hej, v tom vašom štýle. To nie je, že teraz celý dom idete mať takýmto nábytkom. Tu budeme dávať asi zlato, predpokladám, ale, že? No. Tieto hrany. Áno. Takže tam v podstate farbu ani nepotrebujeme dávať, ale keď dáme, nič sa nestane. V Amerike toto je obrovský biznis. Chcete byť Amerikou, Slovensko? Toto je jedna z možností. Robte staré nábytky na nové. A tu máte Ameriku. Nemyslíte si, že to je len kupovanie drahých luxusných značiek? Amerika, pravá Amerika, je o reštaurovaní, hlavne tá stredná Amerika, Alabama, Georgia, tam ľudia toto presne robia. Je toho strašne veľa, no. Áno, lebo oni chcú byť unikátni, oni v tom vidia šarm a také, že to není o tých peniazoch. Ja to vidím aj vo filmoch. Áno, áno, áno. Ja už si totiž to vo filmoch nevšimám ani tak tých pekných hercov, ako ja pozerám na nábytok a ja vždy len Denisovi, tú komodu by som hneď brala, tú by som hneď pretrela, pozri sa, tam mám malovanú komodu. Takže áno, áno, áno. Je to vidieť tam, no. Hej, lebo vieš, väčšinou, veľakrát ľudia sa pozrú na Ameriku a vidia Los Angeles alebo vidia New York, hej, ale to sú len dva mesta z celej krajiny. Čo je pravá Amerika, sú všetky tie štáty vnútrozemné. Uh-huh. Vieš, že každý si myslí, že každý Američan chce mať luxusné značky. Á, normálny, priemerný taký Američan sere úplne s prepáčením na luxusné značky. On je spokojný práve že s niečím domácim, doma urobeným. Preto to DIY, urob si to sám, uh-huh. Je také populárne v Amerike. Preto sú takéto krúžky. Preto je to obrovský biznis, Etsy, tam to predávajú všetko, lebo to je pravá Amerika. Ten luxus je samozrejme tiež súčasťou Ameriky, ale to je malinké percento. Ale to je hlavne, čo vidíte v tej telke vždycky, že? Takéto malé kúsočky, hlavne takéto písmo, si ešte odložíme, dáme si ho takto naopak. A kde nám bude chýbať, ano. Tak si ho podoplňame. Treba aj na ten šuflík. No. To by bol nejaký, že taký dobrý ten... My poznáme síce preklad, dúfam, že to nie je nejaká kuracia polievka a podobne. Ježiš, no aj to môže byť. Je to po francúzsky, takže možno nám to niekto preloží. A to máš o tej kaši. Áno, toto je novinka. Je to transfer, je veľmi dôležité nanášať iba na suchý podklad. Čiže nesmie to byť masné. Žiadne oleje. Veľa ľudí, ktorí malujú nábytok, tak zvyknú hlavne kriedové farby fixovať vodkom. A potom sa rozhodnú, že by to chceli ešte niečím doplniť a už to nejde, lebo už je to masné, takže na to to nechytí. Vtedy je potrebné sa zbaviť toho vosku, či už brúsením alebo nejakým odstraňovačom, len vtedy sa väčšinou poškodí už aj tá farba spodná. Aj zo zloma, takže si dobre si to dopredu premyslieť. My máme zrovna taký transfer, ktorý ide ťažšie, lebo sú to malé písmenka. Ale nie je ťažšie, asi pomalšie. Piplačka troška väčšia akorát. Treba dávať pozor. Toto balenie je ináč super, lebo ja robievam občas aj nábytok, ktorý je celý zlatý. Takže dá sa aj valčekom natierať, vieš, a aj veľké plochy. A vieš sa k tomu aj vrátiť. A počkaj, čo by sa stalo, keby som dala moc lepidla? Tak by ti veľmi dlho reagovalo. Aha. Že ono, my teraz pri tomto lepidlo budeme čakať 15 minút na to, aby trošku zoxidovalo. A až potom lepíme? A potom lepí, ale to uvidíš, ono lepí poriadne. No takže lepidlo už máme pripravené. A teraz si zoberieme do ruky ten plátok samotný. Vždy mám po ruke pripravený takýto jemný štetec. Dávam si pozor, aby som sa nedotkla toho lepidla, lebo už by mi zostalo na prstoch a potom by sa mi otlačalo viac na prsty ako na ten podklad. Jemne ho priložím a týmto štetcom ho iba tak uhladím. Ty
sme si aj sem na tento kraj dávali. Wow, to bude krásne. Mne už sa aj dostal na prst lepivo. Netreba sa toho báť, ono keď sa aj trošku potrhá, tak to nie je až tak vidieť. Hlavne, vždy sa dá doplniť ešte. Čo povieš? Pecka.